To sa nejaká textov Elfrid Jelinek, ten sa nejaká sám seba, svojich pomstichtivých fantázií, svojej zlosti voči bývalému či terajšiemu partnerovi, voči stiesňujúcej matke a tak ďalej. Túto vetu napísala na záverečných stranách autorka Elfrid Gerstl. A ja som sa veru zľakla. Sice neviem, či samej seba, ale zľakla. Priznám sa o tejto autorke a jej diele som počula prvýkrát. Knihu som otvárala s pocitom, že pôjde o typický ženský román, veď už názov milenky veľa naznačoval. To som ani netušila, ako veľmi som sa mýlila. N. Mm, zarazila som sa už na začiatku. Autorka v celom príbehu nepoužíva veľké písmená či už na začiatku vety, ale ani pri názvoch a menách. Vo svojom diele používa iba veľmi krátke a strohé vety, ktoré sa často opakujú a sú bez zbytočných opisov či už okolia prírody alebo opisov, ktoré by nám situáciu viac približili. A aj napriek tomu som sa cítila príliš blízko. Počas celého čítania som mala zimom riavky. Niekedy som pociťovala až odpor, zhnúsenie a sklamanie. Naozaj žijeme v takomto svete, v takej dobe? Autorka opisuje dva príbehy prvom príbehu o Brigite a Heinzovi som bola až šokovaná, pretože autorka opisuje ženu, ktorá je úplne besnou vzdelania a chuti do života. Pripadá si, že je nikto. Vlastne, keď sa tak zamyslím, aj mňa presvedčuje, že je nikto. Jediné, čo chce, je byť žena Heinza, aj za cenu jej vlastného života. Heinza je hnusí a ona sa hnusí jemu. V celom príbehu sa len ponižuje, ale Haynes bude úspešný podnikateľ a Brigitiným cieľom, ako si ho udržať, je dosiahnuť to, aby jej spravil dieťa, čo sa jej aj nakoniec podarí. A na moje prekvapenie sa jej osud nakoniec vyvinie k celkom úspešnému koncu. V druhom príbehu vystupujú Pavla a Erich. Zo začiatku mala Pavla u mňa aj určité sympatie kvôli svojim ambíciám. Chcela od života niečo viac, ako bolo zvykom v jej okolí. Avšak nevyšlo jej to. Mala veľmi ťažký osud, bolo mi jej veľmi ľúto. Hlavne, keď už ako 15-ročná otehotnila a doma ju stále byli a ponižovali. Žiaľ, tak aj dopadla. Chcela žiť rovnocene po boku svojho vysnívaného muža, ale našla takého, ktorého zaujímala viacej motorka a chľast. Vlastne ju mal radšej, ako Pavlu. Kniha bola pre mňa veľmi surová. Pre mňa, ako romantickú dušu, ktorá verí v nekonečnú lásku, rovnocennosť a manželstvo, taký život mi príde absurdný. Avšak na druhej strane si uvedomujem, že je reálny a niekedy až prívečný.